Aj napriek veľkým snahám je informatika stále viac mužským územím. No kým pred pár rokmi vysokoškoláčky v tomto odbore chýbali, dnes majú v triedach svoje stále miesto. Slovenská technická univerzita nenecháva nič na náhodu a na štúdium informatiky sa snaží prilákať už žiačky základnej školy. V triede, kde mali vyučovanie naraz tri menšie študentské skupiny, sme narátali štyri dievčatá. Pre niekoho málo, pre autorov projektu IT v IT mali úspech. 6 rokov dozadu sme začínali na 5% študentiek a dnes sa to percento pohybuje okolo 10 až 12%. Ideálne by bolo 50 na 50. Slovenská technická univerzita preto oslovuje dievčatá už na základných, ale aj stredných školách, aby sa prišli do IT firiem zoznámiť so svetom nielen programovania. Si dievčatá lepšie vedia predstaviť, na čo technológiu potrebujú, čo to tá technológia znamená, a možno ešte aj to, že je to vlastne súčasťou každodenného života. V škole nemáme na to až také príležitosti a IT ma baví. Že učenie čo s počítačmi. Pred tromi rokmi sa s IT oblasťou zoznamovala aj Saša. Dnes je už veľkou ITčkárkou a študentkou prvého ročníka na vysokej škole. Tieto tu všetky prednášky ma vlastne utvrdili v tom, že áno, toto ma zaujíma, chcem niečo s informatikou robiť. Pomoc je tu vzájomná. Sú rovnako šikovné. Určite áno, je to veľké oživenie. S naprogramovaním budúceho povolania nie je pre dievčatá v tejto oblasti problém. Dokážu možno emocionálne oveľa viac vycítiť, vedia veci oveľa lepšie odkomunikovať, vedia robiť veci viac multitaskingovo. Firmy hľadajú najčastejšie ITčkárov na pozície, ako je IT konzultant, softvérový inžinier, analytik alebo IT tester. Aj vďaka ponúkaným mzdám na IT pozície reaguje stále viac žien. Napríklad v roku 2018 sme evidovali 12% žien, v roku 2019 evidujeme 13% žien. Aj dievčatá potvrdzujú, že práca v IT nemusí mať vždy iba technické zameranie a môže byť zábavou. Napríklad som s mikrobitmi robila, čo som vlastne našívala, že ledžiarovky na nejaké oblečenie. Martina Karasová, Televízia JOJ.